Ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa. Poznáte už písmenká? Z nich sa tvoria slovíčka. Pozrime sa na ne spolu. Zahráme sa dnes na školu. A, B, C, D, E, F, G. Idú pekne po sebe. Toto je tá abeceda. Veď to nie je žiadna veda. Auto, balón, cukrík, dom. Ktože asi býva v ňom? Egreš, farbičky a guľa. Pozri, ako sa po stole gúľa. Holub, chlebík, ihrisko. Janka si dá jablčko. Kvietok, lopta, mačka. Vidíš? Je to hračka. Nos, okno či pes. Rýchlo za ním bež. Kvído, ryba, strom. Poďme sa hrať von. Traktor, ucho, voda. Kto mi rúčku podá? Xylofón či Y. Zebra kýva chvostíkom. A, B, C, D, E, F, G. Idú pekne po sebe. Toto je tá abeceda. Veď to nie je žiadna veda. A ako auto, B ako balón, C ako cukrík, D ako dom. Ktože asi býva v ňom? E ako egreš, F ako farbičky, G ako guľa, čo spadla do jamôčky. H ako holub, Ch ako chlebík, I ako ihrisko, J ako jablká. Čo s nimi? Šup do košíka. K ako kvetinka, L ako lopta, M ako mačka. Nalejme jej mliečka. N ako nos, O ako okno, P ako pes. Čo kostičiek má 5? Q ako kvído, R ako ryba, S ako strom, čo rastie pred domom, T ako traktor, U ako ucho, V ako vodička, ktorú pije mamička, X ako xylofón, potom ide Y. A posledné Z ako zebra. Nestojí už nikto vedľa. A, B, C, D, E, F, G. Idú pekne po sebe. Toto je tá abeceda. Veď to nie je žiadna veda. Už to viem. Splnil sa mi písmenkový sen.